Pavlinka, práve ste absolvovali prednášku o fungovaní v klube, o liečbe zranení, prevencii pred zraneniami, takisto o zdravej výžive. Čo tebe dala táto prednáška? Budeš sa riadiť tými radami? No, dnešný seminár bol veľmi dobrý a samozrejme sa týmito radami budem riadiť. Čo teba najviac zaujalo z toho? Asi najviac ma zaujala tá zdravá výživa a takisto ma zaujala prevencia proti zraneniam. Dodržuješ presne tak zdravú výživu, ako to bolo prezentované, alebo si si zobrala nejaké cenné rady? No, určite som si zobrala nejaké cenné rady. Rebeka, ty si dlhodobo zranená, dlhodobo máš problémy s kolenom. Čo tebe dala táto prednáška? Odnesla si si nejaké cenné rady? Tak určite budem to budúcna vedieť, ako predísť tomuto zraneniu a budem lepšie vedieť, ako sa zregenerovať a čo robiť po tom zranení, aby som sa dostala čo najrychlejšie do formy. Čo teba najviac zaujalo na tejto prednáške? Najviac nás zaujala tá zdravá výživa, že ako sa máme stravovať a ako sa máme chovať pomimo tréningov a zápasov.